Všetkých vás zdravím pri ďalšom dieli, dnes možno trochu vážnejšom dieli 8. Neustále sa hovorí o zelenej energii, o čistej budúcnosti a blá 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 blá. Často vidíme obrázky elegantných veterných turbín ako symbol pokroku. Ale čo ak vám poviem, že realita môže byť oveľa temnejšia, najmä keď sa tieto elegantné stroje zmenia na monštruózne 260 metrov vysoké ozruty. Áno, presne takéto približne 260-metrové giganty sa plánujú stavať na rôznych miestach na západnom Slovensku a možno teda aj blízko vás. To nie sú tie, ktoré sú v Rakúsku. To sú trpaslíkovia oproti týmto obludám. Dnes si preto rozoberieme 8 vážnych dôvodov, prečo by sme mali zbystriť pozornosť a pýtať sa, či cena za túto zelenú energiu nie je príliš čierna. Poďme na to. Tichý útok. Predstavte si zvuk, ktorý nikdy neutícha. Nielen ten počuteľný rytmický mihot a dunenie gigantických lopatiek presekávajúcich vzduch vo výške cez 200 metrov. Zvuk, ktorý sám o sebe dokáže človeka priviesť k šialenstvu, narúšať pokojné večery na terase, znemožňovať sústredenie a hlavne krádnuť spánok. Ale je tu ešte niečo zákernejšie. Nízkofrekvenčný hluk a infrazvuk. To sú tie hlboké vibrácie a zvukové vlny pod hranicou našej počuteľnosti, ktoré však bez problémov prenikajú cez steny našich domov, rezonujú v miestnostiach, v nábytku a čo je najhoršie, v našich telách. Dlhodobé vystavenie tejto kombinácii hluku nie je len o diskomforte. Je to chronický stresor. Stále viac štúdií a nespočetných svedectiev ľudí z celého sveta, ktorí majú tú smolu žiť v blízkosti veľkých veterných parkov, hovorí o syndróme veterných turbín. Nespavosť, chronická únava, pretrvávajúce bolesti hlavy, tlak v ušiach, problémy s rovnováhou, závraty, nevoľnosť, úzkosť, depresie, problémy so srdcom či krvným tlakom. Váš domov sa z miesta pokoja mení na zdroj utrpenia a únik nie je možný, lebo infrazvuk je všade. Je toto kvalita života, ktorú sme ochotní obetovať? A za čo vlastne? Veľmi ma zaujíma váš názor na tieto skvelé nápady. Skrytá cena. Hovoria nám zelená energia. Ale pozrime sa na tú stopu, ktorú tieto giganty zanechávajú. Každá 260-metrová turbína stojí na masívnom základe. Hovoríme o tisíckach, možno až 10 000 tón železobetónu vyliatých hlboko do zeme. To je ekvivalent základov menšieho paneláku pre jedinú turbínu. Táto obrovská masa betónu trvalo ničí pôvodnú štruktúru pôdy, jej schopnosť absorbovať a zadržiavať vodu, čo môže viesť k lokálnym problémom s odtokom vody a eróziou. Môže tiež narušiť alebo dokonca kontaminovať krehké systémy podzemných vôd. A to je len základ. Samotná výroba oceľovej väže vysokej ako Eiffelovka a hlavne tých obrovských často vyše 100 metrov dlhých lopatiek je extrémne náročná na energiu a suroviny. Lopatky sú komplexné kompozity zo sklenených alebo uhlíkových vlákien, živíc či balzového dreva. Materiálov, ktorých výroba zaťažuje životné prostredie a ktorých recyklácia je dnes prakticky nemožná alebo extrémne drahá. Väčšina týchto gigantických lopatiek po skončení životnosti turbíny, čo je približne 20 až 25 rokov, končí zahrabaná na obrovských skládkach, kde budú tvoriť toxický odpad možno aj po stáročia. Nehovoriac o vzácnych zeminách potrebných pre výkonné generátory v gondole. Keď si to všetko spočítame, ťažba surovín, energeticky náročná výroba, transport, betónovanie, likvidácia, je otázne, aká je skutočná ekologická bilancia a či sa tá energia vôbec stihne vrátiť. Naozaj sa toto môže nazývať čistou a udržateľnou energiou? Čo si myslíte vy, Blikajúce peklo.
Slnko je zdrojom života a pohody. Ale čo ak sa zmení na nástroj mučenia? Presne to sa deje pri stroboskopickom efekte alebo tieňovom kmite, ktorí vrhajú lopatky gigantických turbín. Čím je turbína vyššia a lopatky dlhšie, tým je tento problém horší. Pri 260 metrových kolosoch môžu tiene dopadať na domy vzdialené aj viac ako 1,5 km a to počas dlhých hodín, najmä ráno a večer, keď je slnko nízko. Predstavte si to, sedíte v obývačke, snažíte sa čítať, pracovať alebo sa len pozerať von oknom a cez miestnosť vám neustále prechádza pulzujúci tieň. Rýchle striedanie svetla a tmy niekoľkokrát za sekundu, ako na zlej diskotéke. Tento jav nie je len otravný. Je dokázané, že spôsobuje bolesti hlavy, migrénu, úzkosť, závraty, problémy s koncentráciou u ľudí s fotosenzitívnou epilepsiou môže samozrejme vyvolať záchvat. Váš domov, vaše útočisko sa mení na miesto, kde sa nedá normálne fungovať. Regulácie síce stanovujú nejaké limity na počet hodín tieňového kmitu ročne, ale sú tieto limity dostatočné? A kto reálne kontroluje ich dodržiavanie? Život v neustálom blikaní rozhodne nie je to, čo si predstavujeme pod pojmom domov, teda aspoň podľa mňa nie. Zlodeji dažďa. Veterné turbíny majú získavať energiu z vetra, ale čo ak pritom ovplyvňujú oveľa viac? Objavujú sa vedecké štúdie a čoraz hlasnejšie obavy, že rozsiahle polia veľmi vysokých turbín môžu mať citeľný dopad na lokálnu mikroklímu a hydrologický cyklus. Predstavte si stovky obrovských rotorov, ktorých konce lopatiek sa pohybujú rýchlosťou stoviek kilometrov za hodinu vo výškach, kde sa často tvoria mraky. Táto masívna rotácia vytvára značné turbulencie, premiešava vzduchové vrstvy a mení teplotné a vlhkostné profily atmosféry. Tieto modely a pozorovania naznačujú, že toto môže viesť k rozptýľovaniu nízkej oblačnosti a hmly, ktoré sú dôležitým zdrojom vlahy pre ekosystém. Ešte znepokojúcejšia je teória, že tieto turbulencie môžu narúšať alebo doslova rozháňať slabšie dažďové mračná, najmä tie konvektívneho typu, ktoré prinášajú lokálne prehánky. V období, keď čelíme klimatickým zmenám a bezprecedentným suchám, je predstava, že si výstavbou takýchto oblúd môžeme sami neúmyselne zhoršovať situáciu a znižovať lokálne zrážky, naozaj alarmujúca. Je to hazardná hra s komplexnými atmosférickými systémami, ktorých plným dôsledkom ešte ani zďaleka nerozumieme. Tak čo? Je vám predstava, že bývate kúsok od tohto výdobytku technológie sympatická? Oceľové monštrá. Naša krajina, jej podoba, výhľady, horizonty, to nie je len kulisa. Je to súčasť našej identity, nášho dedičstva, nášho pocitu domova a duševnej pohody. A teraz si predstavte, že túto krajinu zjazvia 260 metrov vysoké priemyselné veže s neustále rotujúcimi ramenami. Sú to monštrá, ktoré dominujú horizontu na vzdialenosť desiatok kilometrov. Uvidíte ich z vrcholkov hôr, z turistických chodníkov či rozhľadní, z okien historických pamiatok, z vašej záhrady, z miest, kde ste hľadali pokoj a spojenie s prírodou. Ich chladný industriálny vzhľad a neprestajný mechanický pohyb pôsobia ako vizuálny krik v tichu krajiny. Ničia panoramatické výhľady, ktoré sa formovali tisícročia a nahrádzajú ich pocitom priemyselnej zóny. Toto nie je len otázka vkusu. Takýto radikálny zásah do krajinného rázu môže mať hlboký psychologický dopad na obyvateľov, znižovať atraktivitu oblasti pre život, rekreáciu a turizmus a tým aj jej ekonomickú hodnotu. Je tá energia, ktorú vyrobia, naozaj hodná takejto trvalej a nezvratnej devastácie vizuálnej a duševnej hodnoty našej krajiny? Veď si uvedomme, že naša krajina je výnimočná svojou krásou. Celý svet som veru nevidel, ale myslím si, že naše územie patrí k tým najkrajším na svete. Aj preto robím takéto video dobrovoľne, bez akejkoľvek odmeny, aby som tejto výstavbe zabránil. Vzdušná pasca. Veterné turbíny sa často prezentujú ako priateľské k životnému prostrediu, ale pre lietajúce tvory môžu byť smrteľnou pascou. A čím je turbína vyššia, tým je riziko vyššie. Predstavte si rotor s priemerom možno až 180 metrov pri 260 metrovej výške, ktorého konce lopatiek sa pohybujú rýchlosťou vyše 300 km za hodinu. Tieto gigantické stroje zasahujú vysoko do vzdušného priestoru, priamo do letových koridorov mnohých druhov vtákov, vrátane vzácnych a chránených
dravcov, orly, sokolí, jastraby, bocianov, žeriavov a obrovského množstva sťahovavého vtáctva, ktoré často migruje v noci alebo za zhoršenej viditeľnosti. Priama kolízia s rotujúcimi lopatkami znamená takmer istú smrť. Okrem vtákov sú extrémne ohrozené aj netopiere, ktoré sú kľúčové pre ekosystém, opeľovanie, kontrola hmyzu a podobne. Tie nezabíja len priamy náraz, ale aj tzv. Barotrauma. Prudká zmena tlaku vzduchu v blízkosti lopatiek im doslova roztrhá pľúca. Odhady počtu usmrtených vtákov a netopierov pri veľkých veterných parkoch môžu ísť do 100 000 až miliónov ročne celosvetovo. Pri 260 metrových gigantoch je toto riziko ešte násobne vyššie a môže znamenať devastujúci dopad na lokálnu biodiverzitu a celé ekosystémy. Je iróniou, ak technológia, ktorá má chrániť planétu, takto brutálne ničí jej živých obyvateľov. Hrozba v oblakoch. Čím je stroj väčší a komplexnejší, tým viac vecí sa môže pokaziť a pri 260 metrov vysokej konštrukcii s gigantickými rotujúcimi časťami sú potenciálne havárie oveľa nebezpečnejšie. Jedným z reálnych rizík, najmä v našich klimatických podmienkach, je odhadzovanie kusov ľadu počas zimných mesiacov. Ľad sa môže tvoriť na lopatkách a pri rotácii odletovať na obrovské vzdialenosti. Hovorí sa o stovkách metrov, potenciálne až do 1 kilometra. Predstavte si niekoľko kilogramové kusy ľadu padajúce z výšky viac ako 200 metrov. To je smrteľné nebezpečenstvo pre kohokoľvek, kto sa nachádza v okolí. Pre dobytok, pre majetok, auta, strechy domov alebo ľudí. Ďalším desivým scenárom je mechanická porucha, odlomenie časti alebo celej obrovskej lopatky, ktorá môže vážiť aj cez 20 tón a pri páde spôsobiť katastrofu. A čo požiar gondoly vo výške okolo 180 metrov, kde sa nachádzajú horľavé oleje a elektrické zariadenia. Hasiť niečo také je prakticky nemožné. Záchranné zložky nemajú techniku na zásah v takýchto výškach, obzvlášť nie tie slovenské. Zostáva len čakať, kým to dohorí a dúfať, že padajúce trosky nespôsobia ďalšie škody alebo požiar na zemi. Bezpečnostné zóny okolo týchto gigantov by museli byť obrovské, aby reálne pokryli všetky riziká. Tak na čo ešte čakáme? Poďme to rýchlo postaviť a najlepšie ľuďom rovno za pozemkami. Zničená hodnota. A na záver bod, ktorý sa priamo dotýka peňaženiek ľudí žijúcich v okolí plánovaných megaturbín. Všetky tie negatívne faktory, o ktorých sme hovorili, neustály hluk a infrazvuk prenikajúci do domov, blikajúci tieňový kmit, znepríjemňujúci život, zničený výhľad a vizuálny teror monštruóznych konštrukcií, obavy o zdravie, bezpečnosť a dopady na životné prostredie, to všetko má logický a krutý ekonomický dôsledok. Výrazný pokles trhovej hodnoty nehnuteľností. Kto by chcel kúpiť dom, z ktorého okna sa pozeráte na 260 metrovú vrtuľu, kde nemôžete spať kvôli hluku a kde vám blikajú tiene? Štúdie a skúsenosti z iných krajín ukazujú, že pokles hodnoty môže byť citeľný, často aj o desiatky percent, a to v okruhu niekoľkých kilometrov. Pre mnohých ľudí je dom ich najväčšou životnou investíciou. Výstavba týchto gigantov im tak môže doslova ukradnúť značnú časť ich majetku bez akejkoľvek kompenzácie. Iróniou je, že zatiaľ čo developeri a investori budú profitovať z dotovanej zelenej energie, bežní ľudia v okolí zaplatia túto cenu nielen zhoršenou kvalitou života, ale aj reálnou stratou hodnoty svojho domova. Takže aj keď investor nasľubuje krásne peniažky pre dotknuté obce, obyvatelia aj tak stratia značnú časť hodnoty ich majetkov. Takže ak je v niekoho záujme, aby sa to nestávalo, tak je to predovšetkým v záujme obyvateľov dotknutých obcí. Preto by som ešte raz rád apeloval na ľudí, ktorých sa to najviac týka. Začnite sa o túto tému zaujímať skôr, ako bude neskoro. Je to len vo vašom záujme. Priatelia, toto bolo 8 vážnych dôvodov na zamyslenie, ak počujeme o plánoch na výstavbu extrémne vysokých veterných turbín. Nejde o to byť proti zelenej energii ako takej, ale musíme sa pýtať, či táto gigantománia, tieto 260 metrov vysoké monštrá sú naozaj tou správnou cestou. Musíme zvážiť všetky dopady na naše zdravie, na našu krajinu, na životné prostredie, na našu bezpečnosť a na hodnotu našich domovov. Nesmieme dovoliť, aby sa pod rúškom ekológie
presadzovali projekty, ktoré môžu mať devastujúce a nezvratné následky pre ľudí a prírodu. Je kľúčové byť informovaný a aktívny. Ak sa chcete dozvedieť viac o konkrétnych plánovaných projektoch na Slovensku, o argumentoch proti ním, o legislatíve a hlavne o tom, ako sa môžete zapojiť a brániť svoje okolie a práva, navštívte stránku zapravdu.sk. Nájdete tam množstvo cenných informácií, analýz a návodov, ako postupovať. Nedovoľme, aby sa rozhodovalo o nás bez nás a aby sme sa stali obeťami nezodpovedných projektov, za ktoré si niekto kúpi fajnový Mercedes, zatiaľ čo sa ostatným znehodnotí to, na čom nesmierne záleží. Domov. Ďakujem, že ste dnes boli so mnou pri tejto vážnejšej téme. Dajte mi vedieť v komentároch, čo si o tom myslíte, aké sú vaše skúsenosti alebo obavy. Ak považujete tieto informácie za dôležité, zdieľajte toto video ďalej a samozrejme like a odber potešia. Pre tých, ktorí chcú podporiť našu tvorbu viac, je tu Hero Hero. Lúči sa s vami Ivčo a Special Art TV. Pamätajte, informovanosť a aktivita sú naša najsilnejšia zbraň. Bráňme si naše domovy a našu krajinu.